Streamer Viktor Šín nám doručil album 8.11. a cover je nápadne podobný fotke, ktorú mal sám Viktor na profilovke niekedy okolo Halloweenu či dušičiek, zobrazujúca Kobeho Bryanta a páči sa mi to, ako poňal to po svojom a spravil z toho svoj obal albumu. Impostor Syndrome má kopec úspešných ľudí a oni svoje úspechy berú len ako šťastnú náhodu, dokonca sám Viktor nevedel spracovať vypredanú O2 arenu a to, čo sa stalo potom, to bolo veľmi zvláštne správanie od neho, keď išiel do roboty do servisu prezúvať gumy, a to tu tiež na albume spomína, ale poďme na prvý track. Disk 1, Ohnivej kruh, a.k.a. Skibidi Retro Mercedes. Dísusov beat je tu na mieste, úvod albumu začína najprv pokojne, avšak potom vygraduje hudba a aj samotný Viktorov prejav a dokonale to spolu funguje a dostal som z toho husiu kožu, čo sa mi v prvej minúte akéhokoľvek projektu asi ešte nestalo. Textovo je to nabité referenciami aj Viktorovými vlastnými, keďže trebárs Kde je ľud sa pýtal už na príbiezích a snú v texte Nostalgie, posílá mi message v ní Kde si, nás vracia do dávnej minulosti, kedy spolu s Renem Dangom navarili na jeho Conlie albume Nepochopen, kde tam Viktor hovorí, že nechce čítať správy Sheen Kde si. To, že dela quest, to je odkaz na jeho streamerskú kariéru, v texte mieša češtinu so slovenčinou tým, že často hrá na streamoch s Dušanom, Nestom, Starým, čo sú všetko Slováci, tak sa tie naše slová na neho prirodzene nalepili a použili ich, čo sa mi tiež dosť páči. Zvyk, kde sa o produkciu beatu postarali opäť zvučné mená Viktorovho lóru, a teda Miku a... alebo Majku? A... Jirus, obaja boli súčasťou kuchyne, kedy sa varil dopamín z planety, čiže laťka je nastavená vysoko. Tú referenciu na nás, Apes, tu hneď na začiatku dropol, že všetky jeho Apes sú v klubu. Za normálnych okolností by ma vytáčalo, keby interpret 100-krát dokola opakuje jednu vetu, čo tu Viktor robí, že je na to zvyknutý, ale fakt ma to nehnevá a len si to tu užívam a nasávam jesenú atmosféru okolia, milujem to. Nástup Simiho sa mi páči, ale na Trec som sa stretol s názormi, že on a Simi to sú zbytoční ľudia, ktorí tento album kazia, ale ja som to takto negatívne vôbec nevnímal. Možno tým, že som na Simiho prejavu zvyklej, lebo počúvam ho asi 2 roky a ľúbi sa mi to, taktiež túto jeho slohu vnímam ako niečo, čo som vnímal len ušami a teraz keď som si aj popri spracovávaní tohto videa uvedomil, keďže si čítam text pesničky, tak tu je bonusová hodnota tým Simiho poňatím impostor syndrómu, čo je geniálne a pre tento album skvelo hodiace sa. Tento chalan tu ešte zamieša karty, neboj sa ty nič. Zima Blue a už keď som počul producentek Dekyho, bolo mi jasné, že toto je tá miliónovica plusovica a na fite bude buď Izo, alebo Nick, alebo oni dvaja spolu a tak aj bolo. Ja som si inak uvedomil, že Niko a Viktor mali spolu naposledy feat teraz v Gastronejsov Lidi v Kung Fu, ale predtým až v roku 2020 na Oblivion, čo je halus, že tak dávno. Ešte k názvu Zima Blue, tak to by nemalo byť myslené ako zima, že je chladno to ročné obdobie, ale je to názov diela Love, Dead and Robots a zima je meno toho človeka. Do češtiny sa tento diel preložil ako Zimová modrž, ktorá pojednáva umelcovi, ktorý maľoval a maloval až... maloval megalomanské obrazy. Ľudia ho uznávali, nakoniec vyšlo na povrch, že to je android, ktorý bol nadizajnovaný tak, aby čistil dlaždice, ale postupom času získal vedomie a začal maľovať tie obrazy, do ktorých zakomponoval aj práve tú špecifickú modrú farbu. Nakoniec na svojom vrchole si zmyslel, že sa chce vrátiť k tomu, k čomu bol prvotne naprogramovaný, a tým je práve čistenie dlaždičiek, aby boli pekne modré. Chápete tej metafore? Presne to sa stalo Viktorovi. Kazachský chala narodený ruským rodičom, vychovaný v českom Kladne, ktorý mal robotu a len tak zo srandy a z toho, že mu to pomáhalo psychicky, si robil hudbičku a fast forward, vypredal O2 arenu s Klinom, nevedel čo má robiť, tak proste sa vrátil do roboty. Tento streamer je proste genius. Ale on to bude stále brať ako len šťastnú náhodu. Všakže Viktor. Inak na YouTube Music sa ešte na začiatku objavila verzia, kde Izo nemal adliby a tá jeho prvá sloha znela inak, následne sa to však fixlo a už je tam jeho kanonická sloha. Paradoxom je, že zväčša sa na tracky, kde Izo a Nick featujú, teším a som tam hlavne zvedavý na nich, že ako to vylepšia tú skladbu a niekedy sú aj lepší než tí, ktorí hostujú. Ale tu som bral všetkých troch rovnocene a tento track by sa už asi ani nedal nejak inak vylepšiť, lebo všetci sú na rovnakej dosť vysokej laťke, čo je rarita. Prevlečená žízenie od Lerika a nejakého Santa, ktorý robil veci aj Kodakovi či Youngboyovi a podarilo sa im navariť dobre aj tu. Práve v tejto chvíli budem potrebovať váš komentár dolu v sekcii, pretože prečo na začiatku povie Viktor meno Niko?
Je to nejaký odkaz na Nintendo, ktorého hlas bol posledným hlasom, ktorý ukončil predošlú skladbu, alebo why? Viktor nám tu dáva ďalšie referencie, či už na Hriešný tanec a Baby nebude sedieť v koute, čo v zápäti použije ako transfer mímu z jeho chatu, že co ty kouty, chápeš? Má už po 30-tke, začína plešatiť a tak má na hlave kúty. A to je ten vtip, haha. Mňa ale aj príde, že si Viktor tým textom robí srandu zo všetkých Slovákov, keďže toľko písmen rž v jednom choruse som asi ešte v živote nevidel a basic českí ľudia si z nás robia vďaka tomu srandu, že to bežný Slovák nevie povedať a hovorí len naše ž. Keby v tomto projekte nie je odkaz na dopamín, tak by som bol sklamaný, ale je tu a vesmír je tým pádom v rovnováhe. Reálnou otázkou je však, že čo znamená ten prezlečený smet a čo tým autor myslel. Pochopil som to práve teraz, keď som to povedal slovensky, lebo ho skrátka a jednoducho budí hlad, čo referuje na rčenie hlad je prezlečený smet a zároveň pamätáte si na Wild Hunt s Dixnom z Barev, kde ich budil hádaj čo? Hlad. Budí mne hlad. Vyjadrím sa ešte k tomu outro, pretože to som strašne nepochopil, že bro, čo to tam tak naťahuješ a tak spievaš, tak som ťa ešte asi nepočul, ale ako príde posledný drop, tak ma to zase vráti do pôvodného vibe, ale chvíľku som bol v rozpakoch, musím povedať pravdu. Love Song má tá beat od Deserka, viac ťažký nick na prečítanie si asi nemohol vybrať, nenašiel som okrem Máty žiadny iný beat, čo by chlapec robil a nemecký Kingium, čo robil aj niečo pre Lil Popa, či teraz na novom albume od Real Boston Richieho, takže zas kvalitné meno na produkcii beatu. Viktor musel dať odkaz na Apovicu Ujde to, čo ma asi doteraz z planety najviac baví, a aj ten začiatok mi príde ako Ujde to part 2. Refrén je proste o tom, ako kojtusuje so svojou ženou, tam nič iné reálne nie je, ale aj tento plitký text na prvý pohľad, plitky. Ja som si vlastne uvedomil, že meno Joe Exotic som naposledy počul na začiatku covidu, keď vyšiel ten dokument o ňom a odtedy, že ani jedna jediná zmienka, čo mi až teraz tu Viktor pripomenul. Klidne si púč moje boty, klidne skopíruj mi kroky, klidne si púč moje tracky, nebudú sa vôbec zlobiť. To sme teraz v roku 2019 v černobielom sviete a track sa volá Příběhy. Všechny materiálne veci, nenechám si zacpať duši. Máme tu aj v texte, že sme rozjebali klub, ale už je čas vstávať, čo ma zas vracia na planetu opic a mámo vstávej šindropnul album. Cigo a káva je moja najobľúbenejšia skladba z tohto prvého disku a s tým súhlasí aj moje podvedomie, keďže jej melódiu som si ako prvú z tohto projektu išiel v hlave popri práci a na beate robili zase známe mená ako Miku a Ilbic. Ja som dosť precítil to prirovnanie, že buď ho Tina, manželka, zachránila ako Hailey Justina. A teraz sa dostávajú tie background informácie na povrch, čo robil Diddy Justinovi a muselo to byť hrozné, tak to hitlo hard. O odkaze na roadtripovicu Divej to muselo dôjsť každému, avšak došiel aj Saul a jeho nástup by som nazval, že je najlepším nástupom na sluhu tohto roku a to bez čapice. Reálne si dovolím tvrdiť, že tento človek má v sebe taký spevácky potenciál a on to iba sem tam dropuje tie veci, ale keď už tak je to nálož a zároveň chápem aj tvrdeniam, že on je opustený, na silu smutný, ale to je skrátka ten jeho štýl, ja som tomu na chuť prišiel, čo mi dáva výhodu dokonale oceniť jeho výkon u Viktora na albume. On dokonca si sem stihol šupnúť svoju referenciu na Niekde v oblakoch tým, čo všetko by sme mohli. Čo všetko by sme mohli. Disk 2 a ďalší deň začína jak ten beat switch u Billie Eilish na Bad Guy, no nie tak úplne, ale som si spomenul na tú pesničku od Eilish, po tom čo Viktor povie syndrom. Syndrom. Beat navaril Getro, Common Win, taliansky Alavice, ktorý robil aj teraz u dalaského Kankana na novom projekte a ešte aj Arka, ktorého je toto prvý signifikantný projekt zatiaľ. Každopádne hovorí tu o tom, že depresiu nevylieči majetok a lúd a že proste býva depresť v Mercedese a hudobne keď príde tá druhá sloha, jak to tam škrieka, to je neskutočné, basa kope, Viktor kope, som v rauši. Pátky od opäť Lerika a Swishera, ktorý robil beaty aj pre Pop Smoke alebo Polo G-ho, takže zase dobrá voľba. A Viktor to otvára tým, že nám pripomína fakt, že je to už 5 rokov, čo horí, keďže v 2019 vyšiel Černobielej sviet, čo bol prvý album, ktorý mu zmenil život a už to tak ide doteraz, potom drillovica Blast z Príbehu, čo taktiež nečakane vybuchla, spomína Skibidi výraz pre kvalitnú odrodu istej zelenej rastlinky Zaza, ďalej má celková emócia tejto piesne vracia do vibe
Moodu Spaceship a keby sa to volá Spaceship 2, som s tým v pohode, lebo tam cítim ten upgrade. To s tým bárom s cikulou, tam to bolo dobré za mňa, avšak ako sa stišila hudba a potom to droplo, bolo to lit, ale ja mám pocit, že niečo maličké mi tam chýbalo, neviem to opísať, ale nebolo to na 100%, že som satisfied, ale je len taká malá pičovinka moja. Ten názov, že pátky, tak jak vyzerá bežný piatok v meste, všetci idú do klubov piť, vyzbroja sa proti depresii medikamentami a na tých hladkách si tam tancujú a užívajú život, spomína tu aj to, že asi ani nechce byť normálny, pretože o čom by potom boli jeho texty a nalejme si čistého vína, že veľa fanúšikov Viktora sa proste s tými textami stotožňuje, keď píše od srdca a veľa z nás sa s ním vieme vžiť a ešte viac to precítiť, tú hudbu si užiť, pretože nie sme v tom sami a aj legenda ako Shin zažil psychické problémy, ktoré vedia kvalitu života výrazne negatívne ovplyvniť. To, že ho Music bere z piedia gomamný látky, môže byť referenciou na Proudy, čo zandal dávno u Special Beats. Roleplay robil Shallow, od ktorého som nič veľké nenašiel, ale dobrá práca, pretože beat je fajn, tu sa skôr musíme zamerať na text, ktorý je hodne dôležitý. Dozvedáme sa, že Viktorová rodina musela predať byt, z čoho mu je zle, keď ide okolo toho, tej bytovky, a keď bol najviac dole, tak skrátka ten rap saved him. Kto vie, čo by s ním bolo, ak by trebárs Černobielej svet nebol tak úspešný? Či by tu s nami on ešte bol. Flexuje aj s tým, že má repráky Samsung divízie Harman Kardon a tie citoslovcia sa mi tu dosť hodia. Veľmi som ocenil aj to, ako natiahol slovičko set, proste masterpiece. Autor mi evokuje dojem, že sa so svojou ženou Tínou pozná už od detstva a chodil je zvoniť rodičom na dom, jak sme to robili, keď sme boli malí, že mohla by ísť Tína von sa hrať? To asi pochopia hlavne 19 Kids a precítia tú nostalgiu. Hory Kazachstánu je asi najlepší storytel, čo som za poslednú dobu počul, pretože nás Viktor púšťa do svojho detstva, kedy bol malý a čo vlastne jeho otec robil za prácu. Na byte sa podielal Ice Cream a tým, jak rozpráva Viktor ten príbeh, tak ja som bol tam s ním a ja som reálne na tej ceste bol v ich aute, kedy malý Viktor otcovi podáva piva, ktoré z toho Subaru hádže na tých banditov, o ktorých mnoho rokov nazad v nejakom rozhovore aj hovoril, že to bolo tá vtedy. Precítil som aj zmienku Hajzeta, shoutout, Shin tu kreatívne opisným spôsobom zmieňuje naj track spomenzi basic poslucháčov od neho až na mesiac. Fatty Mansion tu je tiež, dúfam, že sa mu ten kotník dá čoskoro dokopy, späť do outra, keďže toto je fakt set song a reálne do večných lovišť odišiel počas tohto tripu strejda, čo sa prechlastal na onen svet. Z toho biznisu nebolo nič, keďže za VRX love išli tatam zlodejom, ale malý Viki sa tešil, že nakoniec tie hory Kazachstanu uvidel, tak aspoň niečo pozitívne si on ako malý chlapec z tohto odniesol a ja som mal strašnú husinu, keď som to prvýkrát počul. Toto je najtrack z albumu. Syndrom je proste stavka na to, že to bude najsignifikantnejší track z albumu, keďže aj prepracovaný klip k nemu vyšiel a beat tu robil Dizus a One Mad Low. Dúfam, že som ťa dobre vyslovil. On robil aj Ríkovi Kalašníkov či Pose Bába Spí. Obe skladby si idem dodnes a ten klip je klasicky viktorovský. Jeho život je, ak ho vnímame ako repera, tak non-stop v aute presúva sa po zastávkach túr, to sme videli na klipe Príbehy a sny a mne tento klip evokuje aj to, že by to mohol byť Príbehy a sny numero dos. Práve tu vidíme aj ten setup a zábery, ktoré sa použili aj na cover tohto masterpiece, keďže tam behá, stojí a v CRT telke je pustený záber, ktorý pochádza z jeho koncertu a ktorý sa tu reálne objaví o pár záberov dopredu. Ináč podobnú vec urobil aj v klipe Laváca, kedy tam na telke hral klip s tuším Nescafe, ak si dobre spomínam, ale v tomto klipe má desitá maska, kde má Viktor 3 tváre a 4 oči, čo má špecifický význam v mnohých kultúrach a dokonca by to mohlo odkazovať na kresťanstvo s tým, že to symbolizuje Otca, Syna a Ducha Svätého, ale nemyslím si, že toto tým chcel Viktor povedať, pretože som na storke videl, ako si robí srandu z tej masky, kde komicky interagoval s jedným z jej nosov, ale to už asi sem do videa nedohľadám, tak to neuvidíte asi. Ale čo v tomto klipe je, tak odkaz na svoj streamerský život, kde je konkrétne nová Trackmania a fakt sa čím ďalej tým viac presviečam o to, že toto je Album of the Year. T.I.A. beat opäť od Dekiho a na fite je Lil Buccaneer, ktorý je známym producentom, ktorý používa aj pseudonym Ivanov a keď rapuje po česky, tak si hovorí aj ako Viktor Shin, čiže tomu meno
Ide o to, aby nám ukázal Viktorové alter ego a zároveň poskytuje to možnosť si pustiť skladbu, čo sa do toho albumu nedostala, avšak líkovaná bola a je to práve balada. Album začala psychózou, měl jsem jí 3 dny. Pozůstatek z toho, když jsem byl malejký. Nazad k ty a ja. Na začiatku sa Viktor snaží niekoho utíšiť, pretože si želá, aby on držal piču. Postupom času sa stane to, že Viktor zmení hlas a to je ten Lil Bukanír, alebo Lil Bučanír, neviem, ak sa to číta, ktorý na neho snične všetky tie psycho veci, čo mu išli hlavou po O2 s Klinom a že ten echt rap life plný chainov a drahých aut si moc nejde aj napriek tomu, že ich má, no není to on ako Viktor, lebo ho to nebaví. Veľká škoda je, že na konci tam ten B-word nedropol, to by som precítil tak strašne moc, ale chápem, že dnešná doba je taká, že musíš dávať pozor aj na to, či niekomu neurčíš automaticky pohlavie, no aby som pískal od smiechu, keby tam ten B-word je. Outro spracované tak, že mi to ide striedavo od jedného a do druhého ucha, síce originálne nie je, ale nevadí mi to, jak to mal ukončiť inak, neviem, toto je dobré. Bola toto zjazda a ja som rád, že som sa dožil tohto počinu, z ktorého mám maximálnu radosť, no aký je váš názor na impostor syndrom? Čítal som aj názory, že je to trash, ale nemyslím si to práve naopak. Viktor tu nesklamal a všetky moje očakávania neboli že naplnené, ale priamo predčili moje očakávania a to som si myslel, že po planete sa bude ťažko prekonávať, avšak tento streamer to s tou muzikou dokáže, ale bojím sa, že mu nadchádzajúca vypredaná solo O2 Arena spraví také stavy, že sa muzike môže prestať venovať na dobro, lebo si môže vďaka impostor syndromu povedať, že prvá vypredaná arena bola aj vďaka Kellynovi a teraz keď si potvrdí, že aj on sám to dá, tak môže zostať z toho natoľko mimo, že už si to impostorsky nebude môcť obhájiť tým Kellynom, lebo je to čisto jeho zásluha a ja dúfam, že sa to nestane a stále bude tvoriť kvalitnú hudbu a zmieňovať tam svojich kamošov ako Fettyho, Hyzeta, Nestu a tak podobne a bude psychicky v poriadku. Fakt tu napíšte ten váš názor na impostor syndrom, dajte like, odber so zvončekom vás na nové video upozornia, týmto sa s vami lúčim a vidíme sa na budúce.